Niekoľko tisícok aut, ktoré prechádzajú denne cez Šaľu, sú dôsledkom aj toho, že sa dá v centre mesta čoraz ťažšie zaparkovať. Zlepší sa to s poplatnením vybraných parkovísk? Na poslednom mestskom zastupiteľstve v Šali sa rokovalo o všeobecne záväznom nariadení, ktoré bude viesť k spoplatneniu parkovísk v centrálnej mestskej zóne. Ide o parkovisko, ktoré sa nachádza medzi mestským a okresným úradom, parkoviska pri mestskom úrade až k pošte či parkovisko, ktoré sa nachádza pred pešou zónou, ako je Šalianska knižnica a ďalšie inštitúcie. Pretože tu nie je možné zaparkovať, jednoducho kto sa sem príde niečo vybaviť, tak parkuje odtiaľto v nejakej vzdialenosti, vlastne obťažuje to úplne každého. A je to len preto, lebo tieto parkoviska sú zabraté predavačmi, úradníkmi, tými, ktorí tu pracujú. Oni by k tomu nemali slúžiť a snažíme sa práve týmto opatrením umožniť občanom, ktorí si prídu niečo vybaviť, no tak zaplatia hodinové parkovanie, ale majú istotu, že zaparkujú v blízkosti inštitúcie, kam smerujú s nejakou žiadosťou. Všeobecne záväzné nariadenie bude účinné už od nového roka, teda od 1. januára. Dovtedy samospráva musí vykonať ešte niekoľko opatrení. Umiestniť parkovacie automaty a nejako pokusne sprevádzkovať to, aby aj tie platby išli ľuďom hladko, aby to bolo proste jednoduché, rýchle, aby to neobťažovalo verejnosť, ale aby im to slúžilo k tomu, že naozaj budú mať istotu, že prídu na miesto a zaparkujú so svojím autom. Parkoviská by mali byť spoplatnené sadzbou 1 euro až 1,20 euro za hodinu parkovania. Podľa šalianskeho poslanca Roberta Čibríka spoplatnené parkovanie určených zón na začiatku môže situáciu zhoršiť. Problém vidím v tom, že autá, ktoré momentálne parkujú na týchto neplatených miestach, celá táto statická doprava sa bude presúvať na okraj tejto zóny a v okrajových oblastiach alebo v oblastiach a zónach, ktoré priamo hraničia so zónami, kde bude zavedené parkovanie, tak tam bude situácia horšia a myslím si, že až neznesiteľná. Mesto ale muselo spraviť tento krok, si myslím. Ja to beriem ako taký nútý bod samotnej parkovacej politiky. Všade, kde sa zavádza parkovacia politika, sa parkovacia politika alebo parkovanie zavádza v zónach. Riešením bude až to, ak mesto vytvorí zóny v celom meste, čiže prebehne tá zonácia v celom meste a dostávajú sa záchytné parkoviská. Ak prebehne zonácia a dostavba záchytných parkovisk, tak až vtedy sa vyrieši parkovacia politika a problém s parkovaním. Každopádne zavedenie plateného parkovania je teda podľa môjho názoru nevyhnutné. Je to začiatok, ale zároveň mesto si musí byť vedomé, že musí v tomto pokračovať. Toto nemôže byť konečné štádium, ale musí to byť brané ako začiatok. My to vnímame skôr ako taký prvý krok zavedenia parkovacej politiky. Tieto pilotné parkovacie miesta, hlavne v centre, sa vybrali z toho dôvodu, že tu je veľa obyvateľov, ale najmä neobyvateľov mesta, zaberalo tieto miesta, ktoré slúžili ako nejaké dočasné parkovanie pre vybavenie agendy, či na mestskom úrade alebo obvodnom, a tieto auta tu ostávali celý deň. Nebolo možné s nimi pohnúť, v podstate nič zle nerobili, takže veríme tomu, alebo dúfame, dáta ukážu v najbližších mesiacoch, či sa tie parkovacích miest ubudne, pribudne, uvidíme. Ale verím tomu, že to pomôže aj pozore ostatných miest, kde to už je zavedené. Dajana Hanesová, Televízia Krea.